Neviděl si Krakena? Pobehuje s kuframi jako motorová myš. Účet okamžitě. Stalo sa niečo, madam? Neuveriteľný škandál. Len som sa pri výťahu obzrela a tento môj mumak zmizol. A viete, kde som ho našla? Ako si to rozdáva s tou fuchtľou z opery. Madam Sopránová? A dala vám aj autogram? Na stehno. Čo sa uškrňaš, mamľas? Tak máte ten účet hotový? Nech sa páči, madam. S Bohom. No tak chápeš to? Sopránová, odkedy jej zomrel manžel, tak to berie za radom. Vážene? Dúfam. Ježišku na Krišku. A čo keď pôjde aj po mne? Som milý, dôverčivý a pôvabný. Ľahká korisť. Budem si musieť dávať veľký pozor, keď mám teraz Niky. Potrebovala by som niekoho schopného na apartmán. Nefunguje mi klíma. Madam, hneď sa na to pozriem. A mám aj iné prednosti. To je kto? Ešte sme sa nestihli zoznámiť. Helena Sopránová. Vladimír Kováčik, budúci majiteľ hotela. Je mi ľúto vašej straty, madam. A ešte mi k tomu nefunguje klíma na apartmáne. Nešli by ste sa mi na to pozrieť? Ale iste, že, madam. Môžem. Samozrejme. Ale to je úžasný biceps. No to viete. 5 Tibeťanov každé ráno.